Aloha ľudia, moje meno je Dolker a vás vítam u tohto informačného dielu a vám chcem povedať a poďakovať, že budem ako zase natáčať, takže budem zase natáčať, takže keď sa tešíte, tak ďakujem, môžete dať like a tak. A ešte, že mám kúpený Minecraft, volám sa Dololocen, takže môžem na nejakých serverov, môžem natáčať a tak. Ja môžem len kúpiť na Minecrafty a tak. A už aj spustím nové 3 série, čo je Bus Simulator, Need for Speed Shift a Euro Truck Simulator 2 a ešte Minecraft bude. Takže budem natáčať, no každé video by malo byť tak minimálne raz do 2 týždňov a tak, alebo 3 videá za mesiac, alebo tak to bude. No, takže ja vám ďakujem, že ste ho prijali a tak, keď nemáte u mňa odber, tak môžete dať.